Nemyslím si, že to bola funkčná agentúra, pretože presne v rokoch 2020 až 2023 za vlády Igora Matoviča, Eduarda Hegera a pána Odora sa táto Národná kriminálna agentúra stala nástrojom pomsty spolu so špeciálnou prokuratúrou. Nehovorím, že teraz komplet celá, ale boli tam ľudia, ktorí zneužívali svoje postavenie. A o tom, že tu bolo obdobie politickej pomsty, predsa dnes už všetci vieme a dokazujú to aj jednotlivé znesené obvinenie na tých ľudí, ktorí to celé manipulovali, konec koncov dnes je obvinený aj bývalý šéf Národnej kriminálnej agentúry. Čiže to bol jeden z tých dôvodov a druhý z tých dôvodov bola aj, ja už som to niekoľkokrát ohlasoval, že my musíme urobiť takú reorganizáciu policajného zboru, ktorý je po období vlád ľudí ako je Matovič, Hamran a Mikulec zdecimovaný. Najväčší odchod policajtov bol v rokoch 2020 až 2022. A my dnes potrebujeme sfunkčniť celý policajný zbor, že máme dnes obrovské množstvo riadiacich funkcionárov a dnes tú štandardnú kriminalitu nemá ani kto vyšetrovať, preto dôjde od prvému desiaty k prvej fáze reorganizácie, o ktorej som hovoril už minimálne pol roka. Bola spracovaná policajným prezídiom na základe štatistík, na základe toho, aby ten boj s organizovaným zločinom, ale aj so štandardnou finančnou kriminalitou, s korupciou, s terorizmom, Boj proti drogovej činnosti bol čo najefektívnejší a to nové usporiadanie, o ktorom bude v najbližších dňoch informovať policajný prezident, je také, že prinesie efektivitu do vyšetrovania všetkých trestných činov bez ohľadu na to, či ten potenciálny páchateľ je bežný človek, či to je politik koaličný, opozičný, alebo či to je nejaký malý podnikateľ, alebo niekto z veľkopodnikateľov, ktorý na Slovensku sa rozhodol nejakú trestnú činnosť páchať. Takže toto garantujem všetkým, že tá reorganizácia, ktorú prinesieme od 1.9. zabezpečí funkčnosť policajného zboru tak, aby sme jednok aj vyriešili boj proti korupcii a všetkej trestnej činnosti, ale aby sme aj vyriešili problém, ktorý máme dnes s personálnym stavom policie.